stojím vedľa teba ticho, v očiach vidím celý svoj svet. Každý krok ma viedol k tebe. Ty si môj najkrajší sen. Keď sa usmeješ, čas sa zastaví. Srdce vie, kam patrí. V tvojich rukách nachádzam domov, lásku, čo nikdy neskončí. Olivia, dnes ti sľubujem, že pri tebe navždy zostanem. V radosti aj v dáždi dní budem strážiť naše sny. Si melódie môjho života, každý tlkot patrí nám. Milujem ťa celým srdcom, navždy budem tvoj Marek sám. Nie sú slová dosť silné, aby povedali, čo cítim. No keď sa pozriem do tvojich očí, viem, že všetko už v nich čítam. Každé ráno chcem sa budiť s tvojou rukou vo svojej, a každý nový spoločný našou piesňou jedinečnou. Olivia, moja láska jediná.
Dnes stojím vedľa teba ticho, v očiach vidím celý svoj svet. Každý krok ma viedol k tebe, ty si môj najkrajší sen. Keď sa usmeješ, čas sa zastaví, srdce vie, kam patrí. V tvojich rukách nachádzam domov, lásku, čo nikdy neskončí. Olivia, dnes ti sľubujem, že pri tebe navždy zostanem. V radosti aj v daždi dní budem strážiť naše sny. Si melódia môjho života, každý tlkot patrí nám. Milujem ťa celým srdcom, navždy budem tvoj Marek sám. Nie sú slová dosť silné, aby povedali, čo cítim. No keď sa pozriem do tvojich očí, viem, že všetko už v nich čítam. Každé ráno chcem sa budiť s tvojou rukou vo svojej, a každý nový spoločný deň bude našou piesňou jedinečnou. Lívia, moja láska jediná, od tejto chvíle navždy si moja. Nech náš život kamkoľvek zavedie, pôjdem s tebou ruka v ruke. Dnes začína náš krásny príbeh, ktorý čas už nezmení. Marek a Olivia, jedno srdce, jedna láska na celý život.
Haideți calmanlar! Opa! Haide, verica așa! Opa! Opa!
Hayda lakador Mongoliya. Eylem hoş geldin Beckham, hoş geldin. Beckham, hoş geldin Beckham. Hoş geldin Beckham, hoş geldin.
nie zarzucę ręce. Ludzie czekają na co prysznic. My czekamy na to, czekamy, ani nie ulejece, nic Nic, ani palenki nie dawają. To za to Dzisiaj zlecę do roboty, bo tu niedaleko druństwo. Ano. Wybornie, to буде robotnik. To bude robotnik. No to co? Dobre ľudia, hľadáme tu takú jednu mladú. No, Máme tu mladého. A Ubu tvrl, že tu tak na tej ulici by Jožija mala byť. mladého. Hej, hej, hej. Joži už mladého. Toho tu mladého. Utvoril, že tu tak na tej ulici by mala byť. No tak chodíme, či sme dobre prišli. Jak? Samku. No my chceme aj vybrať. No mladý. Kasce, co máte? A mladý na co prišiel? No tá už. Mladý musí ukázať, či sa tancovať aspoň. Joži, je podpažovaný. Marek, daj mi placi za to. Nevybírajte, nebo? Mladý, poď. More, nevybíraj, bo doraz dýš. Bo prídu a preberia si ju. Ja by vybral druhú takovej a nešpekuloval. Bude to tak. Dobre, chlapci, ideme. Rána nová kapela. Marek, toto ber, more, Na cigánskej svadbe u nás. Rána nová kapela. Keď cigánka dá si zahrať. nedobre. Dáme nové dám si čarda. Na to bude nejaký chlop. Ľudia, ideme od Umdal. No co, gdzie macie to ty dziewczata Marko, szumny? ktorý že nemá tu šumnú, máte, aby tu Szumna, to ta szumna, Marek. Ani ja Marko. nemám. Ale to nie to, to nie to. One ci jeszcze da, tam jest tu zadu. Tam zadu za garażą, nikt za kto tam, albo co? Albo jak? Marek, ja som rozhodol, že si fajta, že si dám nejakú dobrú. Aha, ďalšia, ale szumna, to ta szumna. Marek, nevydúvaj. Jednak lepsza jak druga. Keď nie, tak ja berem ju. No ale čekaj, bo ešte jednu. Mamy jeszcze jedną. Máme ešte jednu, ale musíte zaplatiť za ňu. One to tu do zadu. Ale nie mamy drobnych. Výborne, hudba, ideme. Výborne, na to tu mladu. A zahraj. A pašavel. Hop, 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 hop. Hrá nám nová kapela. No ona. Keď cigánka dá si zahrať. Zamiluje zahrávny čarda. Na cigánskej svadbe. A tu je to tá. Tu je to tá pravá. Aha. Marko. Martino, pastý. Bo doraz. Marko. No co Marku, to tá, bo nie to tá. Isto! Otwierajcie branu, no bo nie. No ja. Bere sebe ju za peniaze alebo z lásky? Za lásky. Za porcel! Keď z lásky, tak netreba peniazy. Tam sa bol univerzál. Nie treba, naši ľudia. Jaro, bratu. Nie może. Nie piješ, more. Jo, ja. Ďakujem vám za to. Jak? Pusinka! A tam máš pri pinku, budeš musieť zapnúť. Ale máš nechty, Žanek. Tak to najpripne. Nie wpadłam.
Ej, widać, bo ty lubisz, idziemy. Bagalowo kamera, ile szkala? Jó néz ki. Bratové aj sestry, co my spolu rošli, nieraz, nie dva raz sme się povadzili, aj pobili, ale za krátky čas sme się udobrili. Odpuste nám viny, odpuští vám sám Pán Boh z neba jediný. Susedy, jak horní, tak dolní, i všetky rodziny, babové aj dzedové, odpuste mi viny, odpuští vám sám Pán Boh z neba jediný. Vážený host, ďakujem, že ste boli trpežliví, že za krátky čas, čo mi tu začal, to aj dokončím. Mladý, počkaj, hudba, hraj. Hopa!
svadobní rodičia, svadobní hostia. Dnes je sviatočný deň, keď budeme svedkami manželského zväzku, kde dvaja sa stanú jedným. Manželského zväzku, ktorý spečatí, drahí snúbenci, vašu lásku. Dnes je to váš deň a my sme sa na tento deň všetci pripravili. Pekne sme sa obliekli a to všetko kvôli vám. A prišli sme tu preto, aby sme mohli radostne oslaviť tento výnimočný váš okamih v živote. Je to vždycky pekné, keď mladí ľudia sa ľúbia a chcú svoju lásku vyjadriť aj pred ľuďmi a pred živým Bohom.
Je to naozaj, je to krásne. Láska sama o sebe je veľmi krásna cnosť, Božia cnosť. A Boh dal do srdca nám ľuďom túto lásku, aby sme mohli sa milovať. A takisto dal aj manželský sľub a dal manželskú vernosť a manželstvo do nášho života a povedal, nech je to požehnaním pre nás, pre ľudí. Preto je to dnes výnimočná udalosť. A jeden básnik povedal, že život je ako tanec a láska je jeho melódia. Láska je tým, čo dáva životu zmysel. A ak sa dvaja rozhodnú spojiť svoje životy, tak sa stávajú súčasťou tejto krásnej melódie. Je naozaj úžasné milovať a dnes je úžasné sa dívať na vás, drahí snúbenci. A my, ktorí sme starší, tak si spomíname, keď sme tam sedeli aj my a oplatilo sa, hovoríme, naozaj bolo to dobré. Chcel by som na tomto mieste privítať aj pastora Apoštolskej cirkvi Miška Tovaja. A teraz by som ho chcel aj poprosiť, aby pre túto vzácnu chvíľu nám mohol vyprosiť u Boha požehnanie na tento čas. Takže vás poprosím, aby sme sa postavili a budeme sa modliť. Haleluja, drahý Bože. Chválime ťa na tomto mieste, drahý Bože, pretože Ty si hoden našej chvály každého času. Drahý Bože, ďakujem Ti za tento nádherný pár, drahý Bože, ktorý Ty dnes, drahý Pane, Ty spojíš, Pane, vo svojom duchu. Tak ťa prosím, drahý Bože, za každého jedného z nás, Pane, za túto nádhernú svätú chvíľu, drahý Bože. Prosím ťa, požehnaj nám tento čas, drahý Pane. Požehnaj každého jedného z nás, Pane, požehnaj tento nádherný pár. Drahý Bože, nech Tvoj Duch Svätý dnes, drahý Bože, koná na tomto mieste. Nech všetci, ktorí sme tu, Pane, sme naozaj nielen touto udalosťou, Pane, ale práve tým, drahý Bože, že Ty budeš medzi nami, drahý Bože. Ďakujem Ti, Otče, v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Môžete si sadnúť. Si svätý, si náš Boh a my ťa chválime. Ty si svätý, si náš Boh a my ťa chválime. Pred Tvojou tvárou stojíme, Tvoje meno chválime. Svätý si náš Boh. Pred Tvojou tvárou stojíme, Tvoje meno chválime. Svätý si náš Boh. Ty si svätý, si náš Boh a my ťa chválime. Ty si svätý, si náš Boh a my ťa chválime. Pred Tvojou tvárou stojíme, Tvoje meno chválime. Svätý si náš Boh. Pred Tvojou tvárou stojíme,
snúbenci Marek, Olivia. Chcel by som sa aj teraz v túto chvíľu, keď mám možnosť k vám prihovoriť a povedať vám niečo do vášho života, zo svojich skúseností, aj veci, ktoré fungujú v živote a možno, že vám niečo pomôže. Možno si niečo zoberiete z toho. Prečítam Božie slovo z kazateľa zo 4. kapitoly, kde je napísané: lepšie dvom je dvom ako jednému, pretože majú dobrú mzdu za svoju prácu. Lebo ak padnú, jeden pozdvihne svojho druha, ale beda jednému, ktorý padne, nemá druhého, aby ho pozdvihol. Tiež, ak ležia dvaja spolu, zahrejú sa, ale jeden akože sa zahreje. A keby sa niekto chcel zmocniť toho jedného, oni dvaja sa postavia proti nemu a motús spletený v troje nepretrhne sa tak rýchle. Toľko z Božieho slova. Božie slovo je dobré pre nás a dnes je ten moment, o ktorom ste obidvaja snívali a na ktorý ste sa pripravovali. Dnes stojíte tu na prahu vášho nového príbehu, kde sa dve samostatné cesty spájajú v jednu. Vy svojim životom teraz začínate písať svoj vlastný príbeh, ten spoločný príbeh. A žite tak a milujete sa tak, aby ste na konci mohli po sebe zanechať niečo pekné. Spoločne. Ono je to tak, že mladí ľudia väčšinou prinášajú zmeny, prinášajú dobré veci do celého sveta. Ja si veľmi prajem, aby ste boli mladí ľudia, ktorí budete príkladom toho, že láska funguje aj v dnešnej dobe. Že manželstvo je niečo pekné a že láska je od Boha. Láska je ten najväčší dar, ktorý si môžu dvaja ľudia dať. Nie je nič väčšie, ako je láska. A láska a všetko dobre pochádza od Boha. Pretože je napísané, že Boh je láska. A v Božom slove je napísané, že láska je mocná ako smrť. Po veľpiesni v 8. kapitole napísané, lebo láska je mocná ako smrť. Lásku nemôžu uhasiť množstvo vody, ani rieky ju nemôžu odplaviť. Ak by chcel niekto dať za lásku všetko bohatstvo svojho domu, veľmi by ich pohľadne. Láska sa nedá kúpiť za peniaze. Láska, dokonca ani prírodné katastrofy, povodne nemôžu uhasiť ani zničiť lásku. Láska je niečo, čo keď Boh dá, je to na nás, že aby sme to ešte viac a viac rozduchávali v sebe. Alebo žiaľ, je to to, keď tá láska uhasí a nakoniec aj vymizne z našich životov. Ale ja vám prajem, aby tá láska bola v vašom živote stále väčšia a väčšia. Zvyknú starší ľudia hovoriť, že sa majú radšej ako v deň, kedy sa brali. A ja som to nikdy nevedel pochopiť, dnes to už viem pochopiť. Dnes svoju manželku, ktorá je po mojej pravej ruke, viacej ľúbim ako v deň, kedy som si ju bral. Neviem to vysvetliť, ale určite mi dáte mnohí za pravdu, ktorí ste tu, manželia, že je to tak. Totižto ani si už neviem predstaviť život bez svojej manželky. Manželstvo je o seba vydaní sa, kedy sa jeden druhému vydávate. S tým, čo máte, vydávate sa s tým, čím ste. Je to o vernosti a je to celoživotný záväzok. Je to o tom, že ja chcem porobiť šťastnú tú moju manželku, tú moju ženu a zase žena chce porobiť šťastného svojho muža. A takto to vzájomne funguje, že keď dávame a snažíme sa milovať toho druhého a robiť všetko preto, aby ten druhý milovaný náš bol šťastný, tak my pritom sami zakúšame naplnenie. Zakúšame sami šťastie, keď dávame to šťastie druhým. Muži veľmi túžia potom, aby ženy boli tie, muž túži mať ženu po boku, ktorá mu bude oporou a ktorá bude pri ňom stáť. Nie len vtedy, keď sa mu darí, ale aj vtedy, keď sa mu nedarí. Keď robí rozhodnutie a možno niekedy robí zlé rozhodnutie a prestane sa mu dariť. My muži túžime mať ženu po boku, ktorá neutečie od nás, nepôjde za niekým iným, ale bude nás naďalej podporovať aj pri našom neúspechu.
Muž túži vidieť ženu takú, aká bola na začiatku, keď sa spoznali. Najradšej by bol, keby tá žena ostala presne taká, ako keď mala 18-17 rokov a aby bola tá, ktorá nekritizuje a keď vidí aj mužové chyby, aby ho stále nenapomínala, nehovorila mu a nepripomínala mu tieto chyby, ale aby ho obdivovala aj napriek jeho chybám. Aby pri ňom stála, aby mu stále múdro vedela poradiť, podporovala ho. A zase žena naopak by chcela muža, ktorý zás bude nie taký, ktorý bude stále rovnaký, ale bude sa osobnosti stále rozvíjať a bude stále úspešnejší a úspešnejší. Pretože žena v mužovom úspechu sama zažíva úspech. Poviem to tak, že v mužovej sláve žena prežíva slávu. Žena túži mať muža, ktorý ju bude milovať stále. Ktorý ju bude milovať nielen na začiatku, ale aj vtedy, keď sa jej objavia prvé vrásky, bude ju stále obdivovať a bude mať oči len pre ňu. Žena potrebuje sa o muža oprieť a preto túži žena po mužovi, ktorý ju bude vedieť zabezpečiť a ktorý jej prinesie pokoj a bezpečie do jej života, aby mohla vychovávať deti. Žena potrebuje a chce muža, ktorý bude hlavou rodiny a ktorý bude viesť celú rodinu aj deti. A ja vám prajem, aby ste boli takouto ženou, aby si bola Olivia, ty Marko, aby si bol takýmto mužom. Chcem vám dať radu, aby ste vo svojom manželstve, ktoré za chvíľočku uzavriete, aby ste si prejavovali veľa nežnosti a veľa láskavosti. Ja som v svojej rodine, keď vyrastal, moji rodičia si tie láskavosti neprejavovali. Ja som nikdy nevidel svojich rodičov, ako sa držia za ruku, alebo že by sa objali a udali si pusu. Dnes je to u nás doma samozrejme. Moja dcera to vidí a je to bežné, keď ideme s manželkou, či keď odchádzam z domu, dám jej pusu, alebo keď ideme na prechádzku, podáme si ruky. Robte to. Robte to a nešetrite tým. Boskávajte sa, objímajte sa, veľa sa objímajte, držte sa za ruky a hovorte si, ako sa máte radi. Ako vám záleží jeden na druhom. Marko, chcem ťa pozbudiť, aby si Olivii aspoň raz denne povedal, že ho máš rád, že ho miluješ, že ti na nej záleží. Robte si dobre a odpúšťajte si. Apoštol Pavol hovorí, nech slnko nezapadá nad vašim rozhnevaním sa. Ja vám chcem poradiť, ak niekedy budete mať nejaké zvady, a ja vám poviem pravdu, že aj to príde, že prídu aj zvady, aj niekedy aj hádky, ale pamätajte si, vždycky prvne sa skončí deň a príde tma, prvne si lahnete, udobríte sa, povedzte si, prepáč, mrzí ma to. Neprenášajte si zvady do ďalšieho dňa, pretože ráno, už by to bolo, je to dobré, keď je nebo jasné, keď v srdci je radosť a aj raňajky lepšie chutia, keď sa všetko už večer sa udobrí. Takže odpúšťajte si, veľa si odpúšťajte, keď prídu aj ťažšie dni. Je veľmi dôležitá a to, čo upevňuje a manželstvo je komunikácia. Keď sa spoločne muž a žena rozprávajú. Mnohí manželia hovoria, že im pomáha pobedňajšia káva. V Anglicku je zvykom, vy čo ste boli v Anglicku, tak tam je zvykom piť pobedňajší ich anglický čaj. U nás na Slovensku je to káva. A mnohí manželia hovoria, že keď muž príde z práce domov, príde zvonku a žena urobí dobrú chutnú kávu, rozvonia tá káva celý dom a sadnú si za stôl a sa rozprávajú, hovoria si a zdieľajú sa, čo bolo v práci, čo bolo nové, rozprávajú sa o priateľov, rozprávajú sa o rodine. Tebe patrí chvála, česť aj sláva. Pozdvihnime svoje ruky a chválme sveté meno. Tebe patrí chvála.
Tebe patrí chvála, čest aj sláva. Pozdvihnime svoje ruky a chváľme sveté meno. Tebe patrí chvála, čest aj sláva. Pozdvihnime svoje ruky a chváľme sveté meno, lebo Ty si Pán. Haleluja, Ježíš, môj Pán. Nikto nie je ako Ty. Nikto nie je ako Ty, lebo Ty si Pán. Veľké veci robíš nám. Nikto nie je ako Ty. Nikto nie je, lebo Ty si Pán, lebo Ty si Pán. Haleluja, Ježíš, môj Boh a Pán. Ako Ty. Nikto nie je, lebo Ty si Pán, lebo Ty si Pán. Veľké veci robíš nám. Nikto nie je ako Ty, môj Boh. Nikto nie je ako Ty, lebo Ty si Pán. Veľké veci robíš nám. Nikto nie je ako Ty, môj Boh. Haleluja, Ježíš. Haleluja, môj Pán a Boh. Milé svadobné zhromaždenie, milí svadobní hostia, bratia pastori, títo snúbenci, ženích Marko Ferenc a nevesta Olivia Salková vo svojej žiadosti o uzavretie manželstva súhlasne vyhlásili, že im nie sú známe žiadne okolnosti, ktoré by bránili k uzavretiu manželstva, že obaja navzájom dobre poznajú svoj zdravotný stav a po uzavretí manželstva budú používať spoločné priezvisko Ferenc Ferencová. Pretože snúbenci splnili všetky podmienky pre uzavretie manželstva, prosím vás, brat pastor, o vykonanie sobašného aktu. Teraz pristúpime k vykonaniu sobašného aktu, preto vás prosím, aby sme sa všetci mohli postaviť. Drahí snúbenci, ak ste sa rozhodli vstúpiť do manželského zväzku, prosím, podajte si ruky a opakujte za mnou tento manželský sľub. Najprv ty, drahý brat. Ja, Marko Ferenc, Vyznávam pred živým Bohom, vyznávam pred živým Bohom, ktorý je Otec, Syn a Duch Svätý, ktorý je Otec, Syn a Duch Svätý, a pred týmito ľuďmi, pred týmito ľuďmi, že túto ženu, ktorú tu držím za ruku, milujem, že túto ženu, ktorú tu držím za ruku, milujem, z lásky si ju beriem za manželku z lásky snúbeniu k manželstvu a neopustím ju v dobrom ani v zlom, a neopustím v dobrom ani v zlom, v zdraví ani v chorobe, v zdraví ani v chorobe, v bohatstve ani v chudobe, v bohatstve ani v chudobe, ale vždy jej budem verným manželom. ale vždy jej budem verným manželom. Nech ti v tom dobrý Boh pomáha a Duch Svätý nech ťa v tom uschopňuje. Teraz ty, drahá sestra, Ja, Olivia Salková, vyznávam pred živým Bohom, vyznávam pred živým Bohom, ktorý je Otec, Syn a Duch Svätý, ktorý je Otec, Syn a Duch Svätý, a pred týmito ľuďmi, a pred týmito ľuďmi, že tohto muža, ktorého držím za ruku, milujem, ktorého držím za ruku, milujem, z lásky si ho beriem za manžela z lásky si ho beriem za manžela a neupustím ho v dobrom ani v zlom, a neopustím ho ani v dobrom ani v zlom, v zdraví ani v chorobe, v zdraví ani v chorobe, v bohatstve ani v chudobe, v bohatstve ani v chudobe,
ale vždy mu budem vernou manželkou. Ale vždy mu budem vernou manželkou. Tak nech ti aj tebe, sestra, náš dobrý Boh v tom pomáha. A teraz vás prosím, aby ste si na znak vernosti vymenili snubné prstenky. A na znak lásky vás prosím, aby ste sa poboskali. Týmto vás teraz vyhlasujem pred živým Bohom, pred týmito ľuďmi a pred úradmi Slovenskej republiky za manželov. Môžeme teraz potleskom privítať manželov Ferencových. Vítame novomanželov. Takže tu ste od tohto okamihu ste manželia, ste jedno telo, ako Biblia hovorí. A my by sme chceli teraz aj spoločne sa modliť a chcel by som vám žehnať ako Boží služobník, aby naozaj, keď budú ľudia sledovať vaše manželstvo, aby povedali aj o 10, 20 rokov, aj povedali, to sú tí, ktorí si slúbili a slúb svoj dodržali. Poprosím vás, keby ste mohli prísť dopredu ku mne. Budeme sa teraz spolu modliť a žehnať, ak to, čo máš ty dobre a chceš to dobré povedať, tak praj týmto novomanželom, aby sa to naplnilo, aby Boh ich požehnal v týchto oblastiach. Drahý nebeský Otče, ďakujem ti, že týchto nádherných mladých ľudí si ty spojil svojou láskou. Ďakujem ti, Pane, že títo mladí ľudia si pred chvíľou povedali sľub vernosti, že sa budú milovať, že si budú verní, že sa budú podporovať. A ja im žehnám, Pane, v tvojom mene a v tvojej autorite, ktorú si mi dal. Ako tvoj služobník im žehnám, Pane, aby toto manželstvo prosperovalo, Pane, toto manželstvo, aby sa mu to darilo, Pane, aby sa im darilo, aby láska nikdy, Pane, nevyhasla v ich živote, ale naopak, aby sa viac a viac rozduchávala. Prosím, aby boli v tom príkladní, Pane, pre iné manželské páry, aj zvlášť v tomto svete v dnešnej dobe. Preto vám žehnám, nech vás Hospodin požehná, lebo koho Boh požehná, ten je požehnaný, tak nech vás Hospodin žehná. Nech vás požehná, nech požehná vaše vychádzanie, vchádzanie, vašu prácu, vašu rodinu, vaše osobné životy, vaše manželstvo. Nech vás chráni, nech chráni vaše kroky, nech chráni vás od bezbožných ľudí prevrátených, nech vás chráni od nešťastí, od chorôb, nech vás požehná, nech vám dá veľkú a požehnanú rodinu. Nech Hospodin naplní každú vašu potrebu, pretože On vám dáva šťastnú budúcnosť, dáva nad vaše očakávanie. Preto buďte požehnaní a buďte požehnaním. Nech Boh pokoja a lásky je s vami. Amen. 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 Dovoľte mi, aby som vám prečítala zápisnicu o uzavretí manželstva, ktorá bola spísaná v Michalovciach dňa 12.7.2026. Prítomní boli sobašiaci pastor Štefan Hanzok, zapisovateľka Andrea Ferencová, ženích Marko Ferenc, nevesta Olivia Salková, teraz už Ferencová. Pretože snúbenci splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva, bolo manželstvo vyhlásené sobášiacim za právoplatne uzavreté. Zápisnicu som vám prečítala a teraz prosím manželov a svedkov, aby ju podpísali. Ferencová, hej? Už Ferencová, že tu.
Tak ja vám prajem, aby ste mali dobrý čas aj na svadobnej hostine, ktorá patrí dobrému Sobašu. Teraz vás chcem všetkých pozvať ku gratuláciám. Je ukončený Sobáš a tak tie gratulácie sa budú konať na chodbe vonku. Tak teraz poprosím, aby sme sa mohli postaviť.
celý život. Na vás Boh, láska, šťastie. Láska, šťastie.